hráme iba hity. Avizoval som mojich dvoch dnešných hostí, ktorí už dorazili. SMS-ka medzi tým, že sme na ceste, v podstate už museli byť niekde za rohom, pretože kým som to hovoril, tak už vychádzali po schodoch hore. Mirka Partlová, Peťo Cmorík, ahojte. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, 10:45. Jo, strašne dobré ráno. To znamená, že keby ste dnes tu neboli, tak ešte stále spíte? No ja nie, Petrik asi hej. Ja určite áno. Včera bola nejaká ťažká noc, Peťo? Nebola nejaká ťažká noc, bol príjemný večer u svokrovcov. Mirka šoferovala. Jasné, dobre, nebudem sa viacej pýtať, ale keď teda tá nedeľa, ako vyzerá taká vaša typická? Keď nemáte žiadne pracovné povinnosti? Ja viem, asi ako klasický deň u nás to je úplne jedno, aký je to deň. My máme taký nekonkrétne dni v podstate, že každý deň si robíme, čo chceme a môže byť sviatok. No nehovor. Máme vlastne rozdelené pracovné dni a nepracovné dni, takže my nemáme, že sobota, nedeľa sa oddychuje, lebo my väčšinou pracujeme štvrtok, piatok, sobotu, niekedy nedeľu. Takže my máme nedeľu v pondelok alebo v útorok, vtedy je väčšinou najmenej práce. Takže takto to asi Mirka chcela povedať, že no, tak dajte mi ešte ráno. My tu nedeľu máme hocikedy vlastne posunutú v týždni. Ešte my, ktorí robíme cez víkendy, ti veľmi dobre rozumieme. Čiže tiež to máme asi tak veľmi podobné. Vy ste spolu, keď som tak pozeral, asi 2,5 roka. Máj 2012 to je vraj, keď ste sa dali dokopy, no. Tak to je dobre vedieť. My to nevieme ani jeden totiž. Počkajte, to mi chcete povedať, že si nepamätáte výročie? No, nejak tak. No nie, tak schválne test, hej, Peťo. Ale hej, bolo to okolo mája, podľa mňa, lebo... Ja som čakal, že povieš presný dátum. Ale my sme si to určili, počkaj, na 1. júna. Ste si to určili? Áno, lebo my sme nevedeli ani jeden, tak sme si vymysleli dátum, že tak približne. Aha, čiže nevieš, že sa to, ja neviem, že ste boli spolu prvýkrát vonku niekde, alebo niečo. Vy ste si proste dali to, čo sa dobre pamätá na deň detí, hej? Lebo to tak... To si ľahko zapamätáš, vieš. To tak išlo, my sme nemali prvé rande, my sme sa poznali a stretávali a to tak nejak proste vyplynulo a ťažko povedať, dobre, kedy to začalo. Musel prísť ten moment, kedy ste išli prvýkrát spolu von, aby ste sa spoznali bližšie a zistili, čo je ten druhý za človeka. Nemusel. Ako to? Dobre, niekde v robote, keď sa pracovne stretnete, tak tam, vieš, je to neplatí? Také, no veď platí, ale to je také oťukávanie, ale potom musí prísť nejaký regulérny bod, kedy si môžeš povedať, že a týmto to celé začalo. A teraz ho chceš vedieť od nás. No, vieš čo, my musíme porozmýšľať nad ním. Na budúce, keď prídeme, tak dobre, to bude domáca úloha. Necháme to na toho 1. júna a sme všetci spokojní. Vidíš, tak to presne. Dobre, a keď hovoríte, že ste boli u Mirkyných rodičov, teda u ocina, tak ako prebiehalo to zoznamovanie tých rodín, ešte teda nie teraz, ale predtým prvýkrát, keď sa stretli. Vy máte nejakú krátku pamäť obidvaja? My sme tak akváriové rybičky teraz. No, pre nás to až tak nie je dôležité toto, ale kde sa prvýkrát stretli? Premýšľam aj, ale nikým ma zastrelíš, neviem. Ale podľa mňa to prišlo tak akože automaticky, aspoň či ja si pamätám u môjho otca, tak bol úplne pokojný, týmto ho pozdravujem, ahoj teti. Bol úplne pokojný, kľudný, vedel presne, do čoho ide aj on a ja. Tak hlavne Mirkin otec je hudobník, alebo teda bol a má precestovaný celý svet a hrával kadetade po západe a po severe. Hlavne aj včera boli dobré témy. Takže prvýkrát si možno aj s takou malou dušičkou sa s ním stretával? Tak to je vždy tak, že sa človek stretáva so svokrou, s malou dušičkou a tak to bude zase aj, keď nebudeme mať deti a príde, náhodou to bude dievča a príde nejaký chlapec, tak nebude to mať ľahké so mnou, určite. Držím mu palce. Určite nie. A vy už teda takýmto smerom... Dobre, veď k tomu sa dostaneme. Opýtam sa aj na to, čo máte nové, čo práve robíte, čo vám zaberá najviac času v tej pracovnej oblasti, ale to až o chvíľu na Expresse. Express Weekend. Musím povedať, že Mirku Partlovú mám strašne rád ako herečku a budem úplne otvorený, veľmi sa mi páči ako žena, napriek tomu, že som na tmavou vlase. Ďakujem. Dokonca už som te niekoľkokrát veteri označil za moju platonickú lásku. Peťo, sorry. Ale je tu, to je dobré. Tvárte sa, že tu nie som. Ľudne. Raz sme sa stretli na jednej benzínke, tankovali sme vedľa seba a teraz vlastne je Mirka Partlová mi najbližšie ako doteraz vôbec kedykoľvek. Tak to som len tak... Mal som potrebu to proste povedať. Idem si dať kávu. Ďakujem pekne. Pokojne choď. Peťo, díky, že si prišiel. No, počúvajte, obidvaja pracujete v umeleckej branži. Ono,
keď je vzťah dvoch ľudí, ktorí robia v podobnej oblasti alebo v rovnakej oblasti, tak je možno strašnou výhodou, že sa vzájomne vedia pochopiť, pretože vedia, čo práca toho druhého plus minus obnáša. Možno, že lepšie, ako keď niekto robí, ja neviem, strelím pokladníka v supermarkete a ten len či je to dobré? No veď na toto sa chcem spýtať, či je to dobré. Lebo keď jeden robí v jednej a druhý v druhej, tak čo, jeden povie druhému, druhý povie tomu prvému, že čo zažil a ten na to zareaguje, že je naozaj super. Ale takto my už máme aj nejaké riešenia, alebo toto si nemusel takto spraviť, toto si mohol takto radšej, bolo by to lepšie. Tam presne si mi už vlastne začal odpovedať na ďalšiu otázku, či sa viete vzájomne skritizovať. Ale hej, ja si myslím, že máme takú zdravú kritiku, že si povieme na rovinu veci a to je dobré, takže ja hovorím Peťovi hlavne, keď je na javisku, niečo do herectva alebo do muzikálového spievania, Peťo zase mne naopak, takže v tomto sa nejako doplňame a to je dobré. Dobre, a čo taká žiarlivosť? Teraz sa nejdem na fanúšikov, fanúšičky pýtať, ale skôr ma zaujíma chlapský pohľad na to, keď Mirka Peťo ťa vidí v nejakej boskávacej scéne. A tak to mám ja nejak vyriešené, lebo ja mám šťastie, že poznám tých hercov, všetkých, s ktorými sa Mirka boskávala. Čiže vieš presne, komu kedy dať po papuli. Áno, zakývam mi, že počúvaj, nepreháňaš tú trošku. To scenár, taký je scenár. Počúvaj, je taká dobrá herečka, že je to aj veríš? Je scény? Vieš čo, ja to nejak... Petri to má tak odstrihnuté trošku úplne. On to ani nerieši, že by to malo byť naozaj. Ja si myslím, že ma niekedy ani nevníma, že som to ja, že naozaj berie to tak, že som postava, ktorá teraz hrá to zamilovanie s niekým iným. Ty si to tak pekne povedala. Dobre, a môže si myslieť, že to tak nehráš aj v tom vzťahu potom? Nie, to už myslím, že máme toto dávno za sebou. Ty strašné halúze dávaš teraz do hlavy. On sa rozíde so mnou, keď toto skončí. Počkaj, sadneme si teraz do auta a budem zadávať otázky. A ako to je vlastne? Mirka, ty si muzikálová speváčka, vyštudovaná, nemením sa však hudobno-dramatický odbor to bol v Bratislave, čiže vyštudovaná speváčka, herečka, skvelá muzikálová speváčka, herečka a napriek tomu nebojíš sa, že zostaneš už navždy Angie z paneláku? Tak ono, časom to určite prejde, keď skončí panelák. A samozrejme človek je zaškatulkovaný, lebo tak už je to 6 rokov, tak po 6 rokoch dennodenného chodenia do obývačiek ľuďom, tak je to asi samozrejmosť, ale potom samozrejme budem musieť dať čas nejaký, aby ma ľudia odškatulkovali, ale stále som to ja. A ešte to môže mať druhý happy end, že to bude hrať do staroby. Ako ty si čo robil celý život? Ja som bola Angie. Ale to sa môže pokojne stať. Tak bodaj by. Čiže si úplne v pohode a stále ťa to baví po tých 6 rokoch. Jasné. Tam není čo, to je úplne iná práca. Ako porovnávať to s divadlom, je to úplne niečo iné. A človek si v tom nájde niečo, také to, čo ho zaujíma, to potom funguje. Dobre, a teraz neviem, či to je otázka skôr na divadlo alebo na nejaký film. A to sa často hercov pýtajú, ale osobne by som to celkom chcel vedieť, keby si mala vybrať nejakú úlohu, ale povedzme, že sa môžeš narodiť v akejkoľvek dobe. Jedno, nemusí to byť súčasnosť. Čo by si tak, že fakt, že chcela zahrať? Fúha, mne sa páči obdobie také tie 30. 40. roky. Takže ja som asi v tomto období niekde. Fíha. No, ja som ďaleko. Akože žiadna konkrétna úloha, ale... Ale toto obdobie sa mi tak možno by to nemuselo byť úloha, ale preniesť sa v čase nejako a vyskúšať si, ako by to mohlo byť. Môžem ísť aj ja? No nie. Poď. Ja som myslel, že odpovedať chceš. Nie, ja chcem tiež ísť do tých 20, 30, 40 Vážne? No, lebo chcem sa teba spýtať, Peťo, že keby si ty mohol vybrať z celej hudobnej histórie nejakú pesničku, o ktorej by si chcel povedať, že tak toto som napísal a nahral ja. O cudzích songoch hovorím. Jasne. Tak ja neviem, čo by to bolo, ale myslím, že by to bola nejaká éra Jimmyho Hendrixa, Erika Claptona a Janis Joplin a týchto. Neskôr možno by som chcel napísať nejakú Led Zeppelinovku. To by bolo super. A vrátiť sa ešte do čias Woodstocku. Áno. Tam to muselo byť veľmi zaujímavé, aj bolo. Teraz čítam takú knižku. O Woodstocku? O všetkých tých mŕtvych, ktorí o klube 27. To má také pozitívne čítanie na noc. Áno, veľmi pozitívne je to, vôbec tam nefetujú, ani nepijú, ani Všetci mali šťastný a vyrovnaný život. Pozitívne, že už máš 34 a do toho klubu si... Aj si stále žijem, áno. OK, dobre. Čo vás čaká najbližšie?
Mňa čaká teraz momentálne 10. predstavenie po 3/4 roka pomaly. Bude to muzikál 8 svetadiel na novej scéne. Tak sa veľmi teším a samozrejme ďalej pokračujeme s muzikálom Róma a Júlia a potom s takou detskou rozprávočkou. V tom Rómeo a Júlia hráte spolu, však? Hej, tam sme spolu na... Áno, ale skoro sa ledva vidíme. No, raz iba. No, lebo ja hrám kňaza, ktorý sa z Lady Capulet skoro vôbec nestretne ani. Aha. Takže my máme na začiatku jednu scénu, kde si nič nepovieme, len sa na seba pozrieme. A potom ešte sa... Hraj, lebo ťa zabijem. A potom ešte... Práve to som chcel, že či vieš, že ráno si ma naštvala, ti len taký pohľad ti venujem. Áno, je to v roli, takže áno, kľudne taký môže byť. A potom na konci, kde, ale to nie je vôbec o nás, ale tam už sú mŕtvi všetci a všetci plačú, takže tam sa vlastne nevnímame nejako. Takže celé hre prejdeme, že keby sme sa aj pohádali, nič sa nedeje. Raz zostáva taká istá. Si to vysvetli. Ja aj tak, jasné. Dobre, aktuálne turné o tom, ale trošku neskôr. Dobre? Mirka Partlová, Peťo Cmorík, moji dnešní hostia. Počúvajte, vy dvaja, vy bývate spolu však? Hej. Áno. A dokonca ja bývam s ňou, nielen ona so mnou. Ako je to u vás, čo sa týka domácich prác? Funguje takéto mužsko-ženské delenie? No ideš. Človeče, čo je mužsko-ženské delenie? No, vieš, ono sa hovorí, že žena, ja neviem, varí, žehlí, chlap... No. Pozerá telku, číta noviny. Áno, televízne programy, hej. Nie, ja si myslím, Mirka varí veľkou väčšinou a varí výborne, takže... To som sa chcel spýtať. Naozaj, varí výborne a stále také invenčné, nové jedlá, zdravé, takže sme zdraví strašne z toho, ale je to dokonca aj chutné, lebo často to býva tak, že čo je zdravé, nie je chutné, ale ona vie variť aj také, že zdravé a chutné. Vy jete meso, hej? Meso jete? Áno. Čiže žiadne také, že tempeh, to je takáto náhrada mesa. Nie. Strašné niečo. Ja som to raz dostal na tanier a už nikdy, že... Tempeh. Sme v živote nepočula. No, ja tiež dovtedy. A už ani nechceš si ma nepríde to takto hrozné čosi. Nie, my máme radi mäsko, určite áno. Dobre, a aký je taký najlepší recept? Čo Mirka, tak akože fakt, že keď ti povie, toto bude dnes na obed, tak potešíš. Si ma teraz zaskočil, lebo máme dosť taký pestrý jedálniček, ale ja neviem, naposledy robila také, že keď už sme pri tých cudzích slovách, že bulgur. Aha, tak to zase som nepočul ja. Vidíš? Bulgur. Áno, to je niečo, to je niečo ako kuskus. Aha. Ale je to také mesitejšie. Bulgur je niečo ako kuskus. Nie, kuskus mám veľmi rád. Tam som viacej bulgur je ešte lepšie, človeče. To je ešte chutnejšie. Čiže to je tiež, počkaj, kuskus je cestovina, či nie je cestovina? Je to cestovina. Je to cestovina, také niečo. Čiže aj bulgur je niečo také, hej? To je taká ešte chutnejšia cestovina a ona to vie, ja neviem, s čím to robíš? S cukinou, s osušenými paradajkami, s rukolou, s ovčím sírom. Že my nechodíme spolu? Ja vám toto isté dostávam doma. No. Nie, nechodíte. Hovorí sa, že každý druhý muž je tyraný, len o tom nevie. U vás je to ako? Kto má také hlavné slovo? Lebo vy ste barani obidvaja. No skús niečo povedať. Myslím znamenie. Vidíš, a už je to. Skús niečo povedať. Ja si myslím, že nemôžem povedať. Či si rád doma dupneš a potom zalezieš pod gauč. Áno, a ešte si pritom ale kričím, že ja môžem ísť, kde chcem. Ja som pánom domu, ja môžem ísť, kde chcem. Nie, je pravda, že sme barani, ale my sme takí vyrovnaní, si myslím, že tak šťastí sa doplňam. Ale Peťo už je pokojnejší, ja som tá prchká stále. Vážne? A to by človek nepovedal na teba. Ja som práve že myslel, že skôr Peťo, vieš, ako rocker, že vyletí. Vidíš to? Ja mám takéto posledné slovo, keď už je to akože, že už je toho veľa, tak potom už buchnem po stole, že stačí a už. Čiže urobíš to finálne rozhodnutie. Tak to bude a hotovo. A potom je chvíľku ticho a potom už je dobre zase. Čiže takto to u vás funguje. Hej. Ale ja som veľmi trpezlivý človek, ešte musím povedať. Ja vôbec. Je? Naozaj? On je, ja vôbec. To znamená, že veľmi ľahko uletíš a nechce sa ti čakať na nič. Ja chcem meškáva niekedy? Hej, si hodnotí, že sa niekde stretnete. Ja meškávam ale minútu, ale už je zle samozrejme, keď už meškám minútu. Ale vieš, definícia minúty podľa muža a ženy je úplne iná. Nie, ja takú tú klasickú minútu, áno. No už máš byť na čas. No, Mirka je strašne taký puntičkár, musím povedať, a keď sa máme stretnúť, že o 6:00, tak keď príde 6:02, tak konec sveta proste už...
Máš si dať rezervu. Sám so sebou. Čiže, lebo ja tiež mám problém prísť na čas niekde a aj môžem ísť skôr, vyrobím si rezervu nejakú, ale vždy sa stane niečo, čo mi potom nakoniec ten včasný príchod prekazí. Ale ja som napríklad, ja v kapele, alebo tak ja vždy chodím, ja chodím prvý stále. Počkaj, to akože meškáš len pri mne. Nie, však to není meškanie, vieš, keď prídeš 2 minúty. No je to máš akademickú štvrťhodinku? Nemám, ale tak vieš, tu už aj hodinky ti môžu ísť trošku ináč, napríklad, hej? Jasné. Keď sme pri tom, tak lebo to sa nám nesynchronizuje čas cez internet s telefónom. Zlá výhovorka, chlapci, zlá Moje výhovorka. hodinky nie sú napojené na synchronizáciu svetového času. Ktorý máte zosynchronizovaný, takže treba chodiť na čas. Však ja som sa teraz postavil na tvoju stranu. Dobre. No. Dobre. Dobre, odteraz chodím pol hodinu neskôr. Tak. A je to. Oni sa fakt rozídu, kým on sa dnes hodí. Pekné predpoludnie, je niečo po 11. hodine. Počúvate Rádio Express, tu je Majo, sme spolu, víkendujeme, oddychujeme a rozprávame sa dnes s Mirkou Partlovou. A Mirka prišla aj s Peťom, s Moríkom, svojím frajerom. A Peťo si išiel pred chvíľou odfotiť svoje meno na našej tapete. Dobre som videl? Ja pozerám, že v akom som... Nie je to 27-čka. Našťastie, ale kto je tam pri tebe? Timberlake? Lady Gaga tam je, Lenny Kravitz tam je, Madonna, Katy Perry, Janka Kirchner. Dobre. Dobre, spokojný. Výborne. Tomáš sa pýta, že Mirka, či máš na Facebooku oficiálnu Facebookovú stránku, to máš? Áno, mám. Máš. Ja sa chcem ale opýtať, či si to naozaj ty, kto tam píše, či komunikuješ so svojimi fanúšikmi? Ja mám asi 250 profilov, ale z toho mám v podstate jeden osobný a jeden fanpage, takže áno, ja komunikujem na tom oficiálnom. Nie je teda nikto zodpovedný za to, aby to udržiaval? Ja sama. Si to priamo ty? Hej. Peťo? Ja mám na to nejakých kamarátov, kamarátky, ktoré to robia, ale samozrejme, ja mám aj svoj taký ten osobný, na ten prispievam ja a stade to berú... prepáč. Ty si ma vypol. Ale som chcel dopovedať a potom už som skončil, že oni to potom preberajú a dávajú to na to. Takže tie dva profily sú väčšinou identické. Dobre, moji dnešní hostia Mirka Partlová, Peťo Cmorík, o chvíľu sa budeme rozprávať aj o tom, či máte nejaké spoločné záujmy. Nehovorte zatiaľ, nie. Máme. Mirka Partlová, Peťo Cmorík, moji dnešní hostia. Už sme nadhodili o aktuálnom turné. Peťo, o tebe túr, tak sa to volá však. O tebe túr, Mirka? Ja neviem. Peťo. Tak sa to volá presne, lebo album, ktorý som vydal... Počkaj, zahováraš, nie. O tebe. A to je jediný dôvod? To je ešte preto, že je to o tebe, no. O mne? Áno, aj. Alibistický názov, vieš? Áno. Každý moderátor sa to spýta a každému dám odpoveď. Áno, je to o tebe. Je to o človeku, ktorý prežíva rôzne situácie ohľadne vzťahu a lásky a od začiatkov cez také tie pokročilejšie až po tie zlé stránky a každá pesnička je ináč vlastne zameraná na túto tému a je to vždy o tom druhom vlastne. Ty tam máš aj hosti na tom turné. Mirka je jedným z tých hostí. Áno. Ešte Robo Opatovský, tuším, však. Adam Ďurica. A Ondřej Brzobohatý. Áno. No to nie sú náhody títo hostia, pretože s každým z týchto hostí som naspieval duet. V prípade vás dvoch You Raise Me Up? Čiže niečo, čo neviem. Nie, my máme taký jeden duet, ktorý len raz zaznel v televízii na jednom programe a volá sa Stále máme čas. A okrem toho my spievame ešte jednu takú vianočnú pesničku, ktorá sa volá Len tento deň. Takže aj tam môžete počuť Mirkin hlas. A tiež je to na tom albume o tebe. Kde vás uvidíme teraz najbližšie? Najbližšie nás uvidíte v Bratislave 14.10. To je, myslím, že budúci útorok. Áno, o 9 dní. Áno. Tak ako v ateliéri Babylon. Veľmi srdečne všetkých pozývame, lebo naozaj prídu tam všetci tí hostia, ktorí zaspievajú okrem toho duetu ešte aj svoju pesničku a my sa na nich veľmi tešíme. Koncert bude mať asi 8 hodín, lebo keď som si tak 4 hostia, každý po 2 pesničky plus náš repertoár, je 8 plus 20 je 20. No, bude to dobrá party, ja si myslím, aj z after party. Tešíme sa na to. Keď sa teraz ale prenesieme z javiska, kde teda niekedy stojíte spolu, do vášho súkromia, o voľnom čase by som rád hovoril.
pretože sa chcem spýtať, že keď sa dajú dva ľudia dokopy, tak logicky musí prísť takéto, že tento bol zvyknutý robiť to a tento to. Je niečo, čo si tak navzájom tolerujete? Príklad, ja chodím vám raz do mesiaca hrať poker a raz do mesiaca chodím vám hrať na Xboxe, máme turnaje v hokeji. A frajerka mi to toleruje. Či je niečo také, čo si tolerujete? My máme navzájom? Xbox doma, takže keď chce, môže hrať doma, ale ani jeden k tomu to nejako neinklinuje. Nezapli sme ho ešte, odkedy ho máme. Zatiaľ nie, ale ja si tolerujem Petrikové výjazdy na motorke. Počkaj, vy nechodívate spolu? Chodívame aj spolu, ale treba potom vypadnúť na takú pánsku jazdu. Tomu rozumiem, lebo ja mám aj dámske jazdy, takže tak sa tak odseparujeme každý a... Vieš, ale na rozdiel od teba, ty máš každý mesiac tie 2 dni a ja idem na pánsky výjazd na motorke raz za rok, vieš? Ale na koľko? Áno, na 5 dní. A po Slovensku, alebo? Vieš čo, teraz sme tak po Slovensku, jazdíme, máme jednu obec, ktorá sa volá Volica, pri ukrajinských hraniciach a je to taká naozaj rázovitá obec ďaleko na východe, kam smerujú naše kroky. Takže vždy niekde zostaneme, prespíme, cieľ je voziť sa vlastne. Dobre, a naopak teraz je niečo, k čomu ste toho druhého priviedli? Ja neviem, keď už tie motorky spomínate, Mirka, ty si kedysi mala nehodu, to už bolo roky ale to nebola motorkárka práve, že... To bol skúter, tedy? Áno. Skúter nie je motorka. O tom nechcem nejak veľmi hovoriť, ale skôr ma zaujíma, že teda to ťa neodradilo a dôveruješ Peťovi, že sa s ním posadíš na motorku? Hej, Peťo je výborný vodič, akože ja mám pri ňom absolútnu istotu, takže tam ja sa vôbec nebojím. Ale ty nemáš vlastnú motorku, či? Nie. Zatiaľ. Aha. Ale tak nejaké plány sú, nie, na Vianoce nie, lebo ťažko sa s tým prichádza. V zime trošku ti omrzne ale veď necháš postavený stromček a necháš to tam do apríla, do mája. Nie, Mirka dostala odo mňa vodičák vlastne na motorku, ktorý si musí spraviť dakedy. A kedy? Kedy ho dostala? Kedy ho dostala? Už minulý rok ho dostala. Aha. No, ale zatiaľ... Ale však nebolo počasie, sami ste o tom rozprávali. Ale nechcem na ňu tlačiť, vieš, lebo je to veľmi zodpovedná vec, nie je to ako na aute, motorka je oveľa nebezpečnejší dopravný prostriedok, takže nechám na ňu, kedy ona si povie, že OK, som pripravená, idem robiť ten vodičák a budem jazdiť na motorke. Ja sa na to teším samozrejme a zatiaľ jazdí ako ľadvinka, ako spolucestujúci a musím povedať, že veľmi dobre. Tak hovorí medzi motorkármi? Áno, ľadvinka. Takže ja som ľadvinka? Áno. Čiže akože pretože ti zahrieva obličky ledviny? Presne tak. Aha. No pekne. Tak a nie je to tak? Tak je, no. Ale tie výlety sú krásne, naozaj. Chodíme stále, keď sa dá, keď máme voľno, je pekné počasie, tak sa zoberieme aj tu len niekde... Tu len niekde, buď do Čiek na Moravu, alebo do Rakúska, alebo tak sa povoziť, že je to super. Dobre, hovorili sme, že asi 2,5 roka ste spolu. Ja mám pre vás taký test, ako poznáte navzájom jeden druhého, ale až o chvíľu. Mirka Partová, Peťo Cmorík so mnou v štúdiu na Express. Express Weekend. Zatiaľ v pohode všetko, cítite sa dobre? Výborne. Peťo už sa prebral. Áno, môžeme sa rozprávať ešte raz. Skvelé. Poznáte jeden druhého najlepšie na svete za tých 2,5 roka, čo ste spolu? Ale už aj, hej. Asi aj áno, no. To dôležité poznáme. Uvidíme. Mám pár hypotetických situácií, ktoré by mohli nastať, možno už aj niekedy nastali. A chcem, aby ste mi povedali, ako by ten druhý reagoval. Prvá vec, Peťo. Mirka dostane v nedeľu večer defekt. Niekde. Čo urobí ako prvé? No, bude nadávať. A potom zavolá... Komu? Vieš čo, zavolá buď mne, alebo svojmu otcovi. Čiže by si nevedela defekt opraviť, alebo teda vymeniť rezervu? Ja si myslím, že by to zvládla, ale z princípu by to nespravila. Z princípu? Áno. A na čo by som to robila? Na to sú ľudia. A zase, že mužská robota. Jasné. Tak teraz, keď ti to vyhovuje, tak je to OK, hej? Môže byť takéto mužsko-ženské delenie. Čiže súhlasíš, povedal dobre. Áno. Vidíš to? Dobre, 1-0 pre teba. Bez chyby. Mirka, poprosíš Peťa, aby sa cestou domov zastavil kúpiť ti, ja neviem, odličovač. Aha. Dokáže to sám? No... Alebo zdvihne telefón, zavolá ti? No, zavolal by mi, keby bol už tam, priamo v tom obchode a pýtal by sa ma, že je toho strašne veľa. Áno. Ale to by dokázal kúpiť, akože keby som mu napísala názov, alebo povedala farbu, flaštičky, alebo niečo, tak to by dal.
Jasne, aby som to dal, ale myslím, že by to bolo také, že pošli mi fotku, ako to vyzerá. Alebo... Prišla by fotka, aby som si to takto chodil s tým telefónom, aby som to prirovnával a keby sa niečo nápadne podobalo, tak by som to zobral. Nemal by som s tým problém určite. Vy ste boli tento rok vraj na Tasose, na dovolenke. Ja som si myslel, že nakoniec som to našiel v nejakom bulvárnom plátku. No to. V novinách. No, ja som myslel, že to väčšinou takto známi ľudia taja, aby mali súkromie aspoň niekde tam vonku v zahraničí. Že... Ale niečo už musíš povedať, vieš, samozrejme rozprávame jednu desatinu z vecí, ktoré sa dejú, ale keď to má hlavu petu a však nie je na tom nič zlé, tak... A tak sme leteli aj z Bratislavy, zo Slovákia, takže to už aj vedeli ľudia. Nestalo sa vám niekde takto v zahraničí, že vás ľudia, ja neviem, ste si mysleli, že naozaj, že žiadny Slovák široko ďaleko a... Tak máme spred roka. To sa ti stane vždy, všade, lebo všade sú Slováci. My sme takto boli na Rodose, kde sme si mysleli, teda mali sme dokonca rezort vybavený tak, aby tam nebol Slovák. Ale... Všetko bolo úplne super, až keď sme nezistili, že celý stav je komplet slovenský, prišli že z hotelovej študenti. akadémie alebo skade sú tam na jak sa to povie, na stáži alebo 18 mladých ľudí tam bolo. To znamená, že v celom hoteli nebol ani jeden Slovák, to bolo jasné, ale 18 stážistov. Takže ste podpisovali, fotili sa celú Nie, strašne boli zlatí. Boli strašne zlatí. Strašne boli milí. Oni mali veľa roboty svojej a tak, ale že sme sa stretli. Ste ich zamestnávali? Nie, my nie. Oni mali inú robotu. Oni boli v kuchyni a tak, čistili zemiaky a tak. Jasné, dobre. Mirka a Peťo ešte stále zostávajú so mnou. Dáme si aj Peťovú pesničku. To by bolo super, ale ešte nie. Až o chvíľu. A síce tiež tak okľukov kadejakými uličkami, ale také strafili k nám dnes Mirka Partlova, Peťo Cmorík. Vy ste sa priznali. Ja s tým nič nemám, ja som len spolujazdec. Áno, ja som zle odbočil, lebo som ešte spínkal a spínkal som do 11, čo ste si mohli všimnúť. Ale nie, nebolo to až také zle. Ja som si nahodil do Google vaše mená. Dal som normálne, že Partlova Cmorík a schválne, že čo mi to vyhodilo, dobre? A budem chcieť nejakú reakciu od vás na to. No, poď. Herečka Mirka Partlová a spevák Peter Cmorík budú mať svadbu, už sa tešia na svadobné zvony. Priatelia známej herečky a hudobníke sa už nevedia dočkať, kedy vás uvidia pred oltárom a vraj popierate zásnuby. To je na tom pravdy. Všetko to je inak nejaký článok z 15. oktobra minulého roka. Aha, lebo teraz už bol zase nejaký podobný. Hej? Myslím, že pred týždňom vyšiel tiež, ale bez nás, o nás bez nás. Takže tiež už nás... Tak sa to bežne deje? Že napíšu a ani nezavolajú, aby sa spýtali? Tak ale aj píšu SMS-ky, ja im aj odpíšem, ale ja neviem, či neprichádzajú tie SMS-ky im naspäť, alebo ako, či... Lebo potom si prečítaš niečo úplne iné. Dám odpovedať, napíšem tam niečo, aj tak to nie je tak. No čo k tomu dodať? No, ja som niekde nejak neuvážene povedal, že okolo nás všetci tí naši kamaráti sa už pobrali, zobrali sa a majú rodiny a tak, a že v podstate sme zostali už len my. No a to som asi nemal povedať, lebo odtedy začali konšpiračné teórie. Ja som veľmi rád, že nám držia palce, že nás chcú dať dokopy. No veď ale hneď v prvom vstupe ste už o deťoch hovorili. On začal. No veď hej. Ty si hovoril o deťoch. Nie. Dobre, druhý link, ktorý mi to vyhodilo. Zaľúbenci Peter Cmorík a Mirka Partlová priznali taliansky vzťah. Vraj to v ich vzťahu niekedy poriadne zaškrípe, lietajú iskry a blablabla. Toto zase ja mám na starosti tiež. Som niekde neuvážene povedala, že máme taliansky vzťah, ale akože naozaj som to brala ako metaforu, že len akože nelietajú taniere nič. Zatiaľ žiadny sa nerozbil ani raz. Nie, len my sme barani, akože sme obidvaja prchky trošku, ale... Aj to je tu napísané, že to pripisuješ znameniu barana, hej? Jasné, ale není to nič doslovné, takže naozaj som to povedala len ako prirovnanie, takže dobre, toto beriem si zase ja na triko. No a teraz neviem, kto toto bude mať na triku, lebo tretí odkaz, že dokonalý Cmorík, zanedbaná Partlová. Čaute. Mirka, chcelo by to zrkadlo. Dobre, tak sa začnem starať o seba. Čítali ste asi ten článok, však viete. Raz som sa obliekol. Ale ja som tak ústraní, samozrejme, aby však žena krásna, aby vynikla, tak ja
sa obliekam jak oni. Rozmýšľam, že čo najhoršie si dám na seba, aby akože to bolo. A raz som sa neustrážil, človeče, a podri sa. Isto? Ale mne sa vôbec na tých fotkách nezdalo, že by Mirka bola nejak zanedbaná. Niekomu som sa netrafila do vkusu. No. Ty sa tuším, kedy si dávno aj priznala, že akože ty nemusíš nejaké veľmi malovačky a také, že však prirodzená krása. No teraz som musela. No veď áno, lebo fotíme. Ležerná móda, Mirka má rada ležerné veci. A to si tam na tej fotke mala také tie aladinky, či ako sa to volajú, také tie široké gáte, však. Tie sú krásne, to je výborné. Veď, mne sa to páči, ja nerozumiem tomu, čo tí novinári stále. Oni niekedy skrátka niečo musia. Ale zase je dobré, keď sa píše, nie? O vás. Čo ja viem. Aj negatívna reklama je reklama. Tak keď to zoberieš z tejto stránky, tak hej. My sa do toho nevyznáme. Máte dnes na programe úplne niečo iné, než sa zaoberať nejakými novinovými článkami. Chystáte sa do Krtíša však? Áno, chystáme sa. Tvoja mamina má národky. Presne tak, zajtra oslaví narodeniny, takže ideme jej dnes zagratulovať. A takto aj by sme chceli tiež prostredníctvom Rádia Express, by sme chceli zapriať všetko najlepšie, pevné zdravie a nech je šťastná a nech nás poslúcha. A o pár hodín sa vidíme. Tak, ja vám veľmi, veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli, bolo to strašne fajn, teším sa, že ste si našli čas. Šťastnú cestu opatrne. Ďakujeme. A nech sa vám vo všetkom, do čoho sa pustíte, darí najviac, ako sa len dá. Puj. Ďakujeme. Jirka Paratlová, Peťo Cmorík. Ahojte, Peťo, toto si ty ešte na záver. Super! Sedím na ulici na schodoch a čakám, či keď dnes prídeš, budeš taká ako včera. Usmievavá, krásna žena. Sedíme u teba, očami pátram, dotknúť by som sa ťa chcel, tak hádam, či si stelesnená vášeň a neha, tak premýšľam nad tebou.